Slideboard je tréningový prostriedok v športových odvetviach, ktorých spoločným menovateľom je korčuľovanie, sklz, dynamická rovnováha, aktivácia a tonizácia svalstva dolných končatín a chrbta. Klzavú podložku často využívajú v príprave hokejisti, rýchlokorčuliari, bežeckí a zjazdoví lyžiari a cyklisti. Klzná časť slideboardu je vyrobená z polypropylénu, je dlhá 150 až 250 cm a široká 50 až 200 cm. Bočnice, ktoré slúžia ako odrazové plochy, sú vyrobené z dreva alebo z kompozitných materiálov. Na chodidlách má cvičiaci obuté špeciálne návleky z mikrovlákna, ktoré umožňujú klzavý pohyb po podložke. Na ruky sa používajú podložky, ktoré majú tie isté vlastnosti ako návleky. Pre ešte lepší sklz sa používa silikónové mazadlo. Veľkou výhodou tréningu na slideboarde je priestorová nenáročnosť, bezhlučnosť, nezávislosť na vonkajších poveternostných podmienkach a dennom svetle. Cvičenec stojí na odrazovej dolnej končatine pri bočnej lište vo vysokom postavení. Švihová dolná končatina udáva počiatočný impuls pre sklz. Odrazová noha má pri odraze počas sklzu rovnaké pokrčenie v kolennom klbe. Pri sklze je žiak v roznožení a vyvíja tak rovnomerný tlak na celé chodidlá. Švihová dolná končatina sa po ukončení sklzu stáva odrazovou. V závislosti od zvolenej techniky korčuľovania zostávajú horné končatiny v zapažení pri následnom odraze a sklze na druhú stranu, alebo imitujú odpich palicami. Medzi najčastejšie chyby patrí nedostatočný odraz. Žiak nevykoná dostatočný švih nohou a jeho pohyb po podložke je krátky a pomalý. Celý pohyb cvičenec vykoná na niekoľko sklzov. Príčinou chýb môže byť aj náročnosť pre danú vekovú kategóriu alebo cvičenec nemá správny pohybový návyk. Úlohou cvičenia je čo najrýchlejšie korčuľovať na klzavej podložke v časovom limite. Žiakov môžeme rozdeliť do dvojíc. Prvý žiak z dvojice cvičí a druhý je jeho rozhodca. Stopuje čas alebo počíta správne opakovania. Potom si medzi sebou vymenia úlohy a zopakujú celý priebeh. Vyhráva ten, kto dokáže vykonať najviac prevedení za daný čas. Zaujímavou hrou je viacero cvičení v kombinácii s klzavou podložkou. Je vytvorených niekoľko stanovíšť a žiaci majú za úlohu počas časového intervalu cvičiť na stanovištiach. Potom si vymenia úlohy a pokračujú v cvičení. Pozitívne vnímajú pestrosť aktivity a lepšie sa tak sústredia na presnosť, rýchlosť a striedanie cvičení. Časová tieseň a úsilie vykonať cvičenie čo najlepšie zohráva dôležitú úlohu ako motivačný a súťaživý prvok. Klzavá podložka vďaka svojim nenáročným parametrom a možnostiam využitia je vhodným prostriedkom na oživenie hodín telesnej výchovy.